Ahojte. Už predčasom som slúbil recenziu ďalekohľadu Celestron Ultima 100. A toto je on. Začnem pekne od púzdierka. Púzdierko, ktoré prišlo s ďalekohľadom, napriek tomu, že Celestrony sú také nižšie cenové kategórii, je veľmi priateľné, je mäkké, polstrované, má niekoľko vychytávok. V prvom rade tento obal na náhradný okulár. Na tom ďalekohľade sa dajú okuláre vymeniť, prestriedať, to znamená je fajn mať to, mať ten druhý okulár za prvé chránený, mať ho po ruke spojený s tým ďalekohľadom. Druhá vec, ktorá sa mi páči na tom pustírku, je, že je možné používať ďalekohľad bez toho, aby ste museli púzdro dať kompletne dole. To znamená, odzipsujem túto prednú časť, dám dole plastovú krytku, bez toho, aby som si nejakým spôsobom zlikvidoval. Rozipsujem túto zadnú časť, ktorá mi v podstate chráni okulár a môžem ďalekohľad používať. Teraz sa ale pýtate, ha, blázon, ako to nahodíš na statív? Veľmi jednoducho, Celestron na to nezabudol a preto táto spodná časť sa dá rozipsovať až po držiak na statív. To znamená, naozaj môžete mať ďalekohľad na statíve, stále v púzdierku a bez problémov ho používať. Ja to púzdierko dám teraz dole, aby ste videli ďalekohľad samotný. Toto je on, je to obrovské dielo, naozaj to veľký pozorovací ďalekohľad. Samozrejme má to svoje špecifické použitie, nie je to vhodné absolútne na všetko. Ale to v podstate je cena za to obrovské priblíženie a veľkú svetelnosť. Keď hovorím o svetelnosti, tak mám na mysli šošovku so 100 mm priemerom. Je to naozaj veľký kus skla, ktorý do znútra prepúšťa dostatok svetla. To znamená pozorovanie za znížených svetelných podmienok, respektive zhoršených svetelných podmienok, pozorovanie večera alebo pozorovanie na vysokých zoomoch absolútne nie je problémom. Ja mám teraz nahodený okulár s rozmedzím 22x až 67x zväčšenie, čo je naozaj dosť na to pozerať sa večer na mesiac a cez deň obdivovať nejaké vtáčky, prírodu, prípadne na pozorovanie nejakých statických objektov na Zemi. Ovládanie veľmi jednoduché, zoom sa ovláda priamo na okulári, ten ovládací prvok pohyblivý je dostatočne široký na manipuláciu napríklad v rukaviciach. Takisto ostriace kolečko je veľké, štedre pogumované, to znamená naozaj v zime nejaká operácia s rukavicami nebude problém. Táto čierna časť toho ďalekohľadu je taká pogumovaná, napriek tomu neodporúčam ten ďalekohľad používať z ruky, možno ešte pri tom 22-násobnom zväčšení sa tu držať dá. Ďalekohľad je veľký, ťažký, neohrabaný a tak vám každé maličké zakmitanie spôsobuje veľké ťažkosti pozorovať ten daný objekt. Ďalšia vec, spomenul som v podstate univerzálny adaptér na statív, ten tu je veľmi pekne prevedený, veľmi pevný. Čo je podstatné, ďalekohľad je veľmi dobre vyvážený, to znamená aj na slabších statívoch drží relatívne pohodne, treba zabúdať na to, že je to naozaj veľký, ťažký kus. Celý ďalekohľad je vodeodolný, čo je ďalšie v podstate plus, ako chcete používať niekde vonku v outdoore a v prírode a podobne. Vo všeobecnosti sa jedná naozaj o veľmi schopný ďalekohľad s krásnou optikou. Cena je trošičku nepriaznivá, cez 300 eur, napriek tomu, ak to porovnáme s porovnateľným výrobkom, napríklad od Nikonu a podobne, jasné, tá kvalita od toho Nikonu bude úplne niekde inde, ale čo sa týka ale parametrov, tak tá cena je maximálne v poriadku, maximálne ústretová. Čiže asi toľko nejaké moje postrehy s používaním, respektíve s vlastnosťami ďalekohľadu Celestron Ultima 100. Ak vás zaujímajú nejaké ďalšie detaily a podrobnosti, ja to tu nechcem nejako ďalej rozvádzať, kľudne sa pýtajte formou správy alebo na Facebooku.